Takéto ľudské príbehy sú veľmi zložité, spletité. Ako sa vám podarilo 14 príbehov dostať do jedného filmu? Tak bolo to veľmi náročné, pretože my sme tie rodiny natáčali na 3-krát, niektoré na 4 razy. Takže napríklad kolem jednej rodiny bolo aj 60-80 minút surových dát, ktoré sme museli vmestiť alebo vytvoriť ten príbeh na tých 6-7 minút. Ja som bol na začiatku limitovaný časom 120 minút, pretože všetky zahraničné medzinárodné svetové festivaly idú na maximum 120 minút. No a tieto práce alebo tieto príbehy sa podarilo vtesniť vďaka mojej kolegyni Petre Husarčíkovej-Florovej, ktorá urobila tú scenaristiku, dramaturgiu a ktorá do toho dala nielen istým spôsobom značku a meno Aliancu, ale dala tam predovšetkým samu seba, to znamená, dala tam to svoje srdce a to svoje cítenie. Ľudia odsudujeme človeka, teda odsudzujeme podľa vzhľadu. A nevidíme do srdca toho človeka a už teda ho posudzujeme a odsudzujeme. A stačí len 1, 2, 3 slovka a človek už je vlastne v nebezpečenstve. Už ho ľudia neuznávajú, nemajú ho radi. Takže takto to bolo aj s pánom Ježišom. Vlastne ho odsúdili. Vy pracujete ako obchodníčka Aliancu a zároveň ste scenaristkou a dramaturgičkou filmu. Ako sa dajú tieto dve úplne odlišné, možno aspoň na prvý pohľad, pozície sklbiť? Sú dva pohľady, hej. Môže to byť aj náročné, samozrejme mám aj rodinu, 3 deti, ale tak som to presne tak spájala, že som naučená robiť s ľuďmi. Ja berem túto vlastne Alianc, keď rozprávam o Alianc práci, tak berem tiež ako poslanie, že tiež sa snažím pomáhať tým ľuďom, či už im poisťujem život alebo neživot, takže viem sa aj vlastne správne pýtať tých ľudí. Zase samozrejme mám vyštudovanú aj sociálnu pedagogiku, takže ja viem aj prečo som sa pýtala tých ľudí, aj prečo ten scenár som tak robila, ale veľmi mi pomohla aj práca v Alianc, že som taká komunikatívna, že sa nebojím ľudí opýtať a mne sa ľudia aj veľakrát otvárajú, čiže to aj veľmi pomáhalo potom. Treba vedieť klásť správne otázky a tí ľudia sa mi otvárajú a aj z tých získam. A potom v podstate naozaj z týchto rodín, aj čo boli vo filme, mnohí sa stali aj našimi klientami, čiže to o niečom svedčí, že vybrali si mňa ako obchodníčku. Lebo väčšinou je to aj o tom, že si vyberú vás ako človeka, preto si u vás dajú to poistenie. Samozrejme s týmto filmom, ja som to spomínal dneska úvodom, včera sa ho podarilo celý dotitulkovať v anglickom jazyku. Máme v pláne s nimi ísť na svetové trhy, ak to tak môžem nazvať. Máme ponuku Montreal, Toronto, New York, Rím, Berlín, samozrejme Ečmiazin, Arménsko, to znamená cestou aj jeho svetosti Karekina II. Plánujeme dostať na pôdu najvyššiu, a to je na pôdu Vatikánu.